Potrebujem vidieť preukazy. Kto? On. Jaké preukazy? Zamestnanecké. Dosť. Počúvaj ma, ty chlapec. Vyzeráme my dvaja, jak debil. Prečo? Akože by sme to my dvaja robili? Dosť. Áno. Ten je tvrdý, no choď. Cez turniket sa nedostanete. Čo povedal? Že nepustil ani Tinu Turner. Vážne? Ten je tvrdý. No choď, Puco. Cezo mňa sa nedostanete. Víš čo, Lacike? Nehaj tak. Vybav to ty. Čo máš? Ja vás nepustím. Si istý? Sleduj. Papagaj! Jašterica! Puco, ten je tvrdý. Poďme preč, toto neskončí dobre. Dovidenia. Dovidenia. Ahoj, chlapci. Puco, ten bol tvrdý. Bol. Počúvaj, Lacike. Ten papagaj tam fakt bol? Ne, ten papagaj som zavádzal. Ale tá jašterica tam bola.